a verme, že to odniesie čo najďalej z našej polovice. Stanovišti som tu dnes aj s hráčom Ostravy Steelers, s Lukášom Dlouhým, ktorý mi to dnes bude robiť spoločnosť a bude mi pomáhať, hlavne čo sa týka pravidiel, takže máme tu aj super hviezdu z Českej ligy. Videli sme parádny return a teraz bude mať Peťo Baník super pozíciu na útok, takže držme im palce. Nejde nám síce mikrofón, ale to nevadí. Mali sme tu prvý pokus o prihrávku od Peťa Baníka, ale bola to nekompletná prihrávka na kraj ihriska. No, v tom daždi sa to celkom ťažko hádzo, lopta je mokrá, Peťa má mokré ruky. Takže musíme sa tak trochu zohrať najprv, tie prvé hry budú také oťukávačky, uvidíme, čo si náš útok pripravil, či tam budú aj nejaké hry po zemi, alebo budeme sa snažiť házať na našich receiverov, máme ich naozaj veľmi šikovných, uvidíme, čo s tým to urobí na druhý dáv na 10. A toto bol výborný bench, bench sa z číslo 55, ktorý nás posúva dopredu nejakých 5-6 jardov. Perfektná práca Keksa, ktorý tam preletel stredom obrany. Máme tretí down a 4 jardy. Takže toto chceme od našeho útoku vidieť. Už sme aj pomaly na hranici, od ktorej by sa dalo kopať field goal za 3 body. Takže uvidíme, čo náš útok vymyslí. Či to bude nejaké skracovanie vzdialenosti, alebo to zoberieme tvrdo stredom. Kubo Válko je skúsený kicker, ktorý určite vie dokopnúť na dlhšie vzdialenosti. Tak napokon tu máme štvrtý down a jeden, takže vyzerá to tak, že náš útok ostane na ihrisku a budeme sa snažiť prekonať tú jednojardovú vzdialenosť. Kekso je bulldozer, takže myslím si, že nebude mať problém túto jednojardovú hranicu prekonať a ak sa dostaneme do prvého downu, budeme mať už výbornú pozíciu na zahrávanie ďalších akcií. A toto vyzerá na offside. Áno, je to tak, takže Košická obrana sa dopustila nedovoleného zákroku, konkrétne offside-u, preto tam prileteli hneď 3 žlté vlajky od rozhodcov a Žilina sa tak posúva o 5 jardov vpred, čo nám dáva prvý down, takže výborná taktická robota nášho útoku. Dokázali nachytať Košickú obranu a máme tak prvý down na 10 a môžeme sledovať ďalšie akcie nášho žilinského útoku. Táto lopta bola napokon trošku dlhšia na jedného z našich receiverov. Bol tam dobre pokrytý v ľavom rohu ihriska, takže tie prihrávky zatiaľ nie sú veľmi úspešné, ale
myslím si, že Kekso a náš run play to dokonale vyrovnáva. Máme tu druhý dál na 10, uvidíme, ako sa nám bude dáliť prechádzať cez obranu Košíc. Sme niekde na 22 jardov. A opäť tu máme Keksa, ktorý bol ale zastavený Košičnými linebackrami. Táto hra nás posúva bohužiaľ o nejaké 3-4 jardy naspäť, takže máme tu tretí down a 13. Čiže je to trochu ťažšia úloha pre náš útok. Budeme sa musieť dostať cez oveľa dlhšiu vzdialenosť do prvého downu, ale ako som už spomínal, Jakub Válko z 88 je veľmi dobrý kicker a tieto vzdialenosti má určite mnohé, takže sa nemusíme báť, že by sme neboli schopní získať nejaké body. Na Jakuba Válka bol trošku nižší, ako by si Jakub predstavoval, takže máme tu štvrtý down na 13 a s najväčšou pravdepodobnosťou uvidíme na ihrisku našu kickovú formáciu a Kubo Válko sa pokúsi skórovať za 3 body. Verme, že sa Jakubovi bude dariť tak ako v minulom zápase. Tento snap od našeho centra bol trošku vyšší a Stano Martin z 15 sa rozhodol, že radšej bude bežať a tak z tohto kiku nič nebude a Košice tak budú zahrávať z nejakých 26-27 jardov, čo je pre nás v podstate dobré, ale je to škoda, že sa nám z tohto výborného driveu, z výbornej pozície nepodarilo skorovať žiadne body. Ale teraz už môžeme na ihrisku privítať našu obranu. Zastavili na tým veka Košic. Košický útok je známy tým, že väčšinu svojich útokov ťahá práve cez svojho veľmi dobrého running backa. Tak uvidíme, ako si naša obrana bude počínať proti tomuto behovému košickému útoku. Takže opäť prichádza čas na to, aby sme ich podporili a urobili nejaký ten hlúb, nech vedia, že sú doma. Krásne zastavený outside, rán zasa. Vidíme, že toto asi na žiadne fungovanie bude. Skvelá práca teraz našich chalanov, nedovolili košickému running backovi ani yard plusu, takže na ihrisku uvidíme zjavne pantovú formáciu Košic, ktoré budú úplne odkopávať. Naša obrana opäť raz potvrdzuje skvelú formu, takže ešte jeden veľký potlesk. Výborná práca našich chalanov v obrane, to na ukazujú, že sú naozaj veľmi silní a ťažko sa proti ním hrá. A vyzerá to na ďalší flag, vyzerá to na zdržovanie hry. Rozhodca
dokonca nám to potvrdilo, mali sme 12 hráčov na javisku Košic, takže Košice sa posúvajú ešte o ďalších 5 jardov späť, čo im ešte výraznejšie sťažuje tú pozíciu na odkop, ale pre nás je to skvelé, pretože náš returner, Matthew Kirmer, tak môže dovieť loptu zase do skvelej pozície. Košiciam podarilo, Meti musel zachytávať a vyzerá to tak, že Lota skončí na 35 jardov, takže aj veľmi dobrá práca od Košického pantímu, tento panca im celku podaril, takže na javisku opäť uvidíme náš úplom vedený Peťo Panikov s číslom 12, ktorý má tiež veľmi skvelú formu, potvrdil to aj v ďalších minulých zápasoch, ktoré Žilina hrala jednak v Nitre, alebo v poslednom domácom zápase, teda aspoň tí, čo si pamätáte, čo ste prišli, tak ste videli, že Peťo má naozaj veľmi dobrú formu. Verme, že to potvrdí aj dnes a že jeho útok nám prinesie nejakú radosť v podobe bodov na scoreboarde. Takže sledujme nejakú prvú výraznejšiu akciu. Dúfajme, že aj nejaký dobrý posun. Od Keksa 55, ale doviezol loptu len na line of scrimmage. Takže stále sa oťukávame s tou košickou obranou, snažíme sa nájsť tie medzery, uvidíme, ako nám to pôjde. Pripomínam, že dnes, aby sme semifinále, teda budúci zápas, hrali doma, musíme vyhrať aspoň o 16 bodov. Takže verme, že náš útok bude schopný túto situáciu zvládnuť. Ale je tu zatiaľ iba úvod zápasu. A toto bola vynikajúca prihrávka na Jakuba Valka, ktorému sa podarilo zachytiť loptu na hranici 35 jardov. Vynikajúca práca. Dvojka, ktorá vždy išla v Žiline, Peťo Baník a Kubo Valko, istota. Presne tak, Peťo s Kubom, to je istotka, Kubo s 88-čkom má lepidlo na rukaviciach takmer každý zápas, není toho zápasu, že by tam aspoň jednu peknú akciu, jeden touchdown nedal, nechytil. Takže Kubo, skvelá robota, toto nás posunulo výrazne na polovicu Košíc. Ktoré Kekso získal týmto behom. Bolo to na začiatku trochu krkolomné, ale oni si tam vymenali tú loptu, nevedeli sa dohodnúť, ale nakoniec Kekso sa vyhol dvom tekujúcim hráčom a zaviezol loptu až na 29 jardovú hranicu. Toto chceme vidieť od našeho útoku, perfektná práca. Máme tu druhý down na 4. Dlhšie pauze po zranení si tento zápas určite vychutnáva, je to jeho prvý touchdown v tomto zápase, skvelá robota, bol tam sám voľný. Go, go, go.
máme tu prvú zmenu v skóre 7-0 pre Žilinu a nakopli sme sa presne k tomu, čo v dnešnom zápase potrebujeme dosiahnuť, a to je vedenie aspoň o 16 bodov. Začalo nám teraz trošku pršať, takže tie podmienky na hádzanie nejakých príravok ďalekonosných asi budú o niečo ťažšie, ale Peťo Baník s týmito vecami nemá vôbec problém. Myslím si, že v minulom zápase nám tu tiež pršalo a hádzala ako odtrhnutý z reťaze, takže na počasí sa už nemôžeme spoliehať. Budeme vidieť odkop Kuba Valka, verme, že to pošle čo najďalej, ideálne až do touchbacku a že Košice budú mať pozíciu zhruba z nejakých 20, možno aj menej. Touchback. Takže Košice budú rozhorávať z 20 jardov. Košický útok sa teraz bude môcť predviesť v prvom drive. Im to teda moc nevyšlo, naša obrana skvele zapracovala, takže môžeme opäť privítať na ihrisku našu obranu, ktorej sa v prvom drive Košic veľmi nadilo. Verme, že sa to bude prenášať aj do ďalších. Košice to opäť stlačili na svojho running backa, ale výrazný jardový zisk to nebol. Košice sa posúvajú zhruba o 1 alebo 2 jardy dopredu, takže našej obrane sa opäť podarilo skvele zastaviť postupujúci košický útok. Celá práca našej obrany, vynikajúce dokázali zastaviť košického running backa. Ten je zatiaľ úplne vypojený z hry a tak zatiaľ najväčšia opora košického útoku. Nemá moc možnosť dostať sa cez našu obranu, takže poďme defense, poďme chalani, je to 3. down na 8. Zatiaľ Košice sa neodhodlali na žiadnu pasovú hru, všetko tlačia cez rany a Žilinská defense si výborne zatiaľ poradila. Môžeme vidieť, bude nasledovať punt v podaní Košic, na returne opäť Matthew Firman, veríme, že sa mu začú podariť v tom skorovať. Áno, tento pán nebol bohviaký, smeroval veľmi vysoko, nedošiel nikam ďaleko, až na nejakých 44-45 jardov, takže skvelá práca aj nášho pantímu, dokázali sme tam vytvoriť zjavný tlak na košický pantím a na ihrisku tak opäť máme náš útok s Peťom Baníkom, Jakubom Valkom. Minulý drive sa nám naozaj zadarilo, mali sme možnosť vidieť krásny touchdown od Jakuba s 88, tak uvidíme, čo sa nášmu útoku podarí v tomto drive. Pozícia je výborná. V takomto počasí
Je to naozaj veľké umenie, Kubovi sa to celé šmíka, ale nakoniec to dokázal zachytiť ešte predtým, než by sa lopta dotkla zeme. Keby sa lopta dotkla zeme, tak by to samozrejme nebola kompletná prihrávka, ale Kubo má naozaj lepidlo na rukaviciach. Máme tu koniec prvej štvrtiny, takže skôr sa nám nezmenilo. Po prvej štvrtine je to 7-0 pre našich Žilina Warriors. To je presne to, čo chceme vidieť. Na to možno aj ďalej vyhráme. Keď to už bolo 16-0. To má istosti trdelníkov. Poznáme ho veľmi dobre, v KP Trdlo si tam dáva každý deň minimálne jeden, pomáha tam, takže ak chcete mať takú silu ako on, tak určite k Alparku zabehnite do KP Trdlo. To je to, odkiaľ Peťo naberá silu. Ale vyzerá to, že to bol asi polstár nášho útoku, preto nenechali rozhodcovia pokračovať. Áno, je to tak, videli sme previnenie našeho útoku, pohli sme sa trochu skôr, ako Peťo Baník zasignalizoval, preto rozhodcovia nenechali pokračovať tú hru až do touchdownu. Takže polstár nás posúva trošku späť o 5 yardov. Ale to nám nevadí, máme tu stále prvý down, takže Kexo a Peťo budú mať opäť príležitosť. A loptu opäť dostáva Kexo, ten je tam teraz tiesnený až tromi obrancami, takže tento nám má ich košice veľmi dobre prečítané. Posúvame sa opäť o nejaký ten jardík 2, možno až 3 naspäť. Máme tu druhý down. Naši chalani budú musieť vymyslieť aj nejaké iné techniky. Vidno, že Košice sa tiež pripravovali na tento zápas. Poznajú, že Kexo je veľmi silný, tvrdý running back, ktorý tam tlačí do plný. Takže budeme sledovať potvrdenie za jeden bod od Jakuba Valka. Tak, chalani majú veľkú motiváciu, aby tento zápas vyhrali čo najvyšším rozdielom. Chceme ich ešte raz vidieť tu v Kisuckom Lieskovci na semifinále. Vieme, že Žilina je doma veľmi, veľmi silným tímom, ťažko sa poráža. Teraz už budeme ale pozorne sledovať odkop Jakuba Valka. Dúfajme, že opäť do touchbacku. Pripomíname opäť, aby ste si nakúpili dobové listy, máte tak možnosť zapojiť sa do súťaže.
takže počujte budú vrát na tohoto. A výborné nás sa stará Martina z číslo 15, tento internál doslova ušiel. Ale Stano Marcin s číslom 15 zatiahol záchranu brzdu, takže skvelá práca. Teraz získané body z nejakého returnu, je to najmenej, čo potrebujeme. Ale my sa môžeme spoľahnúť na veľmi skvelú obranu, ktorá už je nastúpená na ihrisku. Takéto tesné situácie vieme veľmi dobre zastavovať, takže nemusíme sa mať, že by tam prišlo niečo výrazne silné odložiť. Podporme našu obranu, chalani, ideme na to. Nepodarilo získať výrazný jardový zisk, možno nejaký jard, ani to nie. Takže druhý down a 10. Veľa práce našej obrany, teraz budeme určite postupovať. Naša obrana to bude potrebovať. Kačica, ktorá letela veľmi pomaly, takže naši obrancovia mali dostatok času si túto nahrávku pokryť a máme tu tretí na 10, takže výborná práca od našej obrany, opäť skvelý výkon pri vlastnej endzóne, to je to, na čo sme zvyknutí, to je to, čo radi vidíme. A máme tu timeout Košíc, takže máme čas na chvíľu si oddychnúť, občerstviť sa, naša obrana bude mať chvíľku na vydýchnutie, rovnako tak aj košický útok, budú mať čas pripraviť si nejakú akciu a tretina na 10, ale naša obrana hra dnes naozaj skvelé, dokazujú, že cez ňu sa bude dnes veľmi, veľmi ťažko prechádzať. Košický útok tých jardov oproti našej obrane za tie akcie, čo mal, veľa nezískal. Takže verme, že naša obrana bude tento trend držať aj ďalej. Pripomínam, že máte možnosť zakúpiť si aj nejaké dresy, uteráčiky, šľutovky a podobné veci. Opam, čo pre Varior, sú to ľavo dole pri občerstvení. Naša obrana už je na ihrisku, takže veľký potlesk, skôrme nejaký hup. Opäť neúspešná prihrávka na hráča s číslom 21, takže máme tu štvrtý dal na 10, nebol tam žiadny faul, takže pravdepodobne uvidíme field goal, ktorý sa pokúsi košický útok. Ale opäť tá prihrávka nebola až tak presná, bol to taký padáčik, takže no vôbec nebol úspešný. Našej obrane sa ho podarilo perfektne zablokovať, takže Košice si z tohto drive neodnesú ani jeden bod, čo nám veľmi vyhovuje. Takže ešte raz veľká vďaka Stanovi Marcinovi s číslom 15, ktorý tam zatiahol záchranu brzdu v tom interne a umožnil tak naše skvelé obrane zastaviť postup Košic, takže skôr sa neverí, je to 14-0 pre Žilinu.
a opäť uvidíme na ihrisku náš útok vedený Peťom Baníkom. Dúfajme, že sa mu podarí opäť skórovať, bolo by to super. Mali by sme už vedenie na 16 bodov, čo by nás posúvalo na domáci štadión. Chýbajú nám zatiaľ užívať 2 body, takže stačí nám aj field goal, ale nemôžete nikdy vedieť pri Košiciach, či tam nepríde nejaký zbudilý touchdown. Ale máme tu flag. Takže náš útok sa dopustil držania voči košickej obrane. Tento faul nás bohužiaľ posúva o 10 jardov späť, takže naša rozohrávacia pozícia sa výrazne sťažuje. Mal by to byť prvý down, keď sa to vidíme, že je druhý, ale je to tak. A toto bola zlá prihrávka od Peťa Baníka aj na Jožka Dubňa, ale tá bola výrazne nepresná. Jožko sa k tejto lopte nemal šancu dostať. Opäť tak máme druhý down. Z týchto pozícií blízko vlastnej endzóny sa veľmi ťažko rozohráva. Je tam veľmi málo priestoru, málo možností, ktoré môže útok využiť. Ale náš útok je vedený skúseným quarterbackom. Máme tam šikovných silových runningbackov. Mali by sme sa s touto situáciou vedieť usporiadať. Sledujeme druhý down. Máme tam trochu problémy s chainmarkermi, ale rozhodcovia to majú vyberané. A toto bola prihrávka na Matthewa Firmenta s 32. Veľká škoda, že sa mu to teraz nepodarilo zakryť. Siahol tam na loptu, ale je to veľmi krásne, veľmi sa to šmíka. Ale chválime Peťa Baníka za perfektný pás, to bolo mierené priamo do rúk. Ale to počasie tomu veľmi nepomáha, takže tu máme tretí na 20. Presne tak, nevadí, ideme ďalej, tretí na 20, stále vyhrávame. Keby niečo, máme skvelú obranu, takže sme v pohode. Aj tá vie skorovať. A Peťo bude opäť prihrávať, tentokrát sa Matthew Firmen nemýli. Podarilo sa mu túto prihrávku zachytiť, ale nedostávame sa tam do prvého downu, je to štvrtý down a 5. A s najväčšou pravdepodobnosťou uvidíme punt našeho týmu. Jakub Valko sa pokúsi odkopnúť čo najďalej. Pekný punt od Jakuba Valka. Tak napokon Košice nenechali loptu padnúť. Zachytili ju niekde na 45 jardoch, takže celkom dobrá pozícia pre štart košického útoku. Zatiaľ sme teda od košického útoku toho veľa nevideli. Na 30 jardov tam nebolo, naša obrana na výborne. Opäť máme na nevýšku. Opäť je Kristana Jureka z číslo 16. Ja to pokúšam zastaviť opäť. Thank you.
dostal loptu Košický running back, ale tentokrát sa mu podarilo získať plusové jardy pre svoj tím. Posúvajú sa Košice o nejakých 15 jardov dopredu, na 40 jardov na našej polovici. Ale to vôbec nevadí, aj majster Tesár sa uhne, výborná práca, poďme výraznejší pozor na running backa Košic a máme tu zmenu skóre aj na strane nášho supera, takže je to 14-6. Menšia chybička obrane, ale to vôbec nevadí. Musíme našu obranu podporovať aj naďalej. Ešte stále máme pred sebou takto celý zápas na to, aby vtedy my sme tých 16 bodov rozdiel získali. Máme tu tajného Košíca, že máme čas ľudia prestriedať, vymeniť sily, občerstviť sa. A uvidíme, ako sa bude dariť pri tomto potvrdzovaní. Stále je to iba 14-6. Rozdiel je 8 bodov, takže v podstate nás delí iba jeden touchdown na potvrdenie za 2 body od hrania doma. A máme pred sebou ešte celý druhý polčas plus koniec toho prvého, takže nemáme sa vôbec čoho báť, náš útok je vo výbornej forme. Teraz opäť môžeme podporiť našu obranu, budeme vidieť potvrdzovanie od Košíc, takže poďme rýchle, zablokujme to. Tak napokon sme videli potvrdzovanie za 2 body, ale vyzerá to tak, že sa nepodarilo Košiciam toto potvrdenie premeniť. Áno, je to tak, rozhodcovia to potvrdili, takže výborná práca našej obrany. Skôr sa tak nemení, máme tu stále 14-6. Teraz už môžeme sledovať odchod Košíc. Teraz trošku futbalový spôsobom si pomohol Matthew Firmen, ale opäť výborný líder. Poďme Matthew! Vynikajúca pása nášho výsledka do jedného odchoda za 48 minútov. Výborná práca nášho internera s číslom 32, ešte raz veľký potlesk aj pre neho, výborná práca Matthew. Náš útok tak bude mať výhodnejšiu pozíciu z nejakých 49 yardov, čiže je to oveľa lepšie ako ten drive predtým, kde Peťo sa tlačil až na vlastnú endzónu. Budeme tak mať viac možností, viac akcií, ktoré by sme mohli proti Košiciam zahrať. Niekde zo zeme. Kubo nás teraz, čo sa týka prihrávok, podržal. Máme tu opäť prvý down na 10.
nášho Keksa z 55, ale máme tam flag. Takže je to opäť držanie na našej strane, takže sa posunieme o 10 yardov späť a budeme rozohrávať z 51 yardov. Pozícia sa nám tak opäť trochu stiaží, bude to prvý down na 20. Ale poprosíme na ihrisko zdravotníka, máme tam zraneného hráča, jeden hráč Košic tam leží blízko našej striedačky. Verme, že sa mu nič vážne nestalo. Takže všetko bude v poriadku a Košický hráč bude môcť pokračovať. Zdravotníci tak mali svoj prvý výjazd, verme, že tých výjazdov bude čo najmenej. Posúvame sa výrazne dopredu, nevadí nám tak ani tá penalta, ktorej sme sa dopustili, máme tu prvý down na 10. Konečne sa nám podarilo rozsvietiť aj tabuľu, ale zatiaľ teda skóre moc neodpovedá, máme tam samé nuly. Ale je to stav výhodnejší pre Košice. Peťo opäť prihráva a tentokrát to bola nepresná prihrávka, takmer z toho bol interception. Na takéto situácie si musíme dávať pozor. Peťo do poslednej chvíle má, ale nevedel sa rozhodnúť, či bude bežať z loptou, alebo to predsa len hodí. Nakoniec sa rozhodol túto prihrávku poslať, ale mali sme šťastie, že sa košickým obrancom nepodarilo túto Peťovú prihrávku zachytiť, takže máme druhý down a 10 a uvidíme, čo si Peťo s Keksom pripravili na ďalšie downy. Úspešnú prihrávku sa postaral hráč číslom 25, Miro Ševčík, takže nováčik v žilinskom drese, skvelá robota na poste receivera, vybojoval prvý down. Opäť je to pre nás o niečo veselšie, sme blízko jednak field goalu, ale je tam vysoká šanca, že skorujeme aj nejaký ten touchdown. Pred koncom druhého polčasu by to bola pozitívna informácia. Posúvame sa tak o nejaký ten jardí 2 späť, takže máme tu druhý down a gól. Uvidíme, čo Peťo vymyslí na tento druhý down. Zatiaľ tie
rany nie sú moc úspešné, dostávame sa dopredu hlavne skrz prihrávky. A toto bola prihrávka na Jožka Dubňa, ale bola trochu previsoká do protipohybu. Jožko nemal moc šancu sa k tejto prihrávke dostať, máme tu tak tretí raund. Naši receiveri teraz vytvárajú veľmi dobrý tlak na supera, častokrát sa ocitnú voľný priamo v endzone, takže Peťo má určite viac terčov, ktoré môže vyberať pre svoju prihrávku. Nebol vôbec úspešný, košickí obrancovia dokázali túto situáciu prečítať a posunuli náš útok opäť o nejakých tých 5 jardov späť. Takže uvidíme field goal v podaní Jakuba Valka. Budeme sa snažiť získať 3 body. Prvý field goal, ktorý sme sledovali ešte v prvej štvrtine, nebol úspešný. Snap bol trošku vyšší, takže Stano Marcin musel bežať. A teraz znova a opäť bol ten snap o niečo vyšší, takže Stano nemohol pokladať loptu, ale máme tam flag. Vyzerá to tak, že sa budeme posúvať dopredu. Aby sa potvrdili, Košice sa dopustili offside, takže sa posúvame o 5 yardov dopredu. To je pre našeho kickera Kuba Valka z 88. Veľmi dobrá správa, bude mať o to menšiu vzdialenosť. Verme, že tentokrát sa ten odkop už podarí. 3 body na naše konto by boli veľmi dobré v tejto chvíli. Vedenie na 17-6. Takže skóre sa nám opäť raz mení, je to 17-6. Vyhrávame o 11 bodov, takže ešte tých 5 bodov potrebujeme, aby sme sa v semifinále ocitli na domácom ihrisku. Ale s tou formou, ktorú má náš útok v tomto zápase, to určite môže byť aj viac ako 16 bodov. Jakub Valko a Jožko Dubeň sú toho dôkazom. Teraz uvidíme odkop Jakuba, dúfajme, že to najďalej. Opäť to bude nejaký jeden Košic, takže na toto si musíme dávať pozor, ale... Teraz sme tam videli trochu nedôraz od našich obrancov. Košiciam sa tak opäť podarilo získať relatívne dobrý return, dostávajú sa niekde na 42 yardov. Ale treba povedať, že Košické útoky sa zatiaľ podarilo iba raz skórovať. Takže opäť Kika začal podporiť našu domácu obranu.
Košického runningbacka, ktorý rovnako ako v tom minulom drive získava hneď 15 jardov. Naši chalani si na tieto situácie musia dávať pozor, musia byť tvrdí, nedovoliť Košickému runningbackovi získavať takéto výrazné jardové zisky. To bola predávka na Košického running backa, ale tentokrát naša obrana zapracovala vynikajúco. Podarilo sa nám tento posun zastaviť hneď po nejakom jednom až dvoch jardoch. Veľa práca našej obrany, takže poďme defense. Vidíte, chalani, že sa to dá. On už bude potom unavený. Máme tu 2 minute warning, takže máme tu time out, 2 minúty do konca, dvoje štvrtiny. Opäť sme videli predávku na Košického runningbacka, ale na ihrisku máme flag. Vyzeralo to na false start, ale uvidíme, čo nám povedia rozhodcovia. Tak na pokoj sme videli zlé postavenie Košického útoku. Takže penálta je proti Košiciam, Košice tak pôjdu o 5 jardov späť. Máme tu druhý down a Betas. Dobrá práca od našej obrany, ale Košickému útoku sa zase raz podarilo získať výrazný jardový zisk, ale máme tam opäť flag. Bolo to po odohratí akcie, takže je to možno nejaké nešportové správanie. Takže máme tu penáltu za hrubosť, Košický útok sa posúva opäť na zjadlo naspäť, running back už pomaly, ale isto začína byť asi nervózny, ale po toľkých úderoch do hlavy by som bol nervózny už asi aj ja. Takže skvelá práca našej obrany, opäť sa im podarilo Košický útok zastaviť a Košické sa tak posúvajú výraznejšie späť a vyberajú si svoj posledný timeout. 1-11 do konca, takže koniec druhej štvrtiny sa nám už pomaly, ale isto blíži. Naša obrana ho pravdepodobne aj uzavrie, že na toto sa už asi aj ihrisko nepozrie, ale neprebíhajme, stále je to minúta, 11 sekúnd, stať sa môže zavrieť to futbalé všeličo. Máme teda opäť možnosť podporiť našich kamarátov z obrany, ktorí zatiaľ predvádzajú celý výkon. Darí sa im zastavovať Košický útok, zneroznevať Košických hráčov. Toto je presne to, čo od našej obrany vidíme takmer na každom zápase. Výborná práca. Môžeme ich opäť podporiť veľkým potleskom. Je to tretí down a 25 jardov. Poďme chalani, poďme nípe, už sa zastavíme. Stále tam zachytil, neustále.
som jedno biedne letel zo svojich receiverov, skvelá práca, ostala, natiahol sa tam skvelá, skvelá práca. Ešte raz veľký potlesk pre našeho sniepneho číslo 15. Toto sa tiež prvý počas veľmi darí, Kutinu teda užíva si ho plnými duškami, najprv zastavil posun košického returnera, zatiaľ záchranu brzdu a teraz interception, takže na ihrisku máme opäť na žútok. Máme ešte nejakú minútu času na to, aby sme skorovali nejaké body, pozícia je dobrá. Peťo si skvelo počkal s tou prihrávkou, načasoval to dokonale a hodil to Peťovi Firmencovi rovno do ruky. Posúvame sa tak hlboko na polovicu košíc a stále máme ešte čas na to, aby sme skorovali nejaké tie body. A hlavne máme ešte k dispozícii dva timeouty, takže keby sme náhodou ešte tú loptu mali v ihrisku a čas by sa odratával, tak môžeme ho ešte dvakrát zastaviť. V americkom futbale hrajú úlohu aj sekundy. Táto prihrávka od Peťa Baníka bola neúspešná. Nevede nám je toto dobre náš quarterback, ale podstatné je, že čas sa zastavuje. Je to stále iba druhý down na 10, takže stále máme pokusy na to, aby sme hodili nejaký ten touchdown, poprípade sa dostali do vzdialenosti, z ktorej by sme mohli kopnúť nejaký ten field goal. Jakub Valko má naozaj presnú nohu, dnes nám to už raz potvrdil, takže môžeme sledovať druhý down na 10 podaní Peťa Baníka a jeho útoku. Takže z tohto drive nič nebude, Peťovi sa táto prihrávka vôbec nevydarila, šmykla sa mu v ruke a košickí obrancovia tak zachytávajú tento pokus, čo znamená, že na ihrisku opäť privítame košický útok, ktorý ešte bude mať niekoľko málo sekúnd na to, aby skorovali nejaké body, ale podstatné je, že už nemajú žiadne timeouty a ich útok sa zväčša spadá. Veľmi pokusom, takže opäť môže potvoriť nás pohľadu. Nakoniec nie si zahrajú zálejte v tom podnaze. Košického running backa, ktorý sa ale šmykol ešte za line of scrimmage, takže z toho máme minusové jardy a s najväčšou pravdepodobnosťou už dôjde aj časový limit a skončí sa nám prvý polčas. Ešte máte posledné sekundy na to, aby ste si kúpili lístky do toho boli predtým, než zapojte polčasová súťaž, ale spomíme poslednú akciu košického útoku. Tento beh košického running backa bol podarený, zastavil sa niekde na polovici ihriska, ale nič už z toho nebude, pretože prvý polčas sa nám končí. Vyhrávame ho 17-6 a môže pomaly, ale isto začať naša polčasová súťaž, takže my sa len presunieme dole na ihrisko, pripravte si svoje topolové listy a môžeme začať losovať oceny.
Košic. Tentokrát sa nám podarilo tento rytm si oveľa viac postrážiť. Síce sa Košiciam podarilo získať zopár nejakých 20 jardov, ale Martin Hlavatý zastavil košického returnera. Výborná práca. Je to jeden z našich nováčikov, takže aj nováčikovia sa ukazujú v výbornom svetle v dnešnom zápase. Ale už na ihrisku máme opäť našu obranu, takže poprosím veľký potlesk. To bola predávka na Košického nadýpeka, ten získal nejakých 5 jardov dobrú, ale naši obrancovia sa nenechali zahámiť, zastavili ho. Takže košická behová hra bude pokračovať očividne aj v druhom polčase. Je to sama predávka na svojho nadýpeka, ale takáto taktika môže byť pre Košice účinná, ale je to potrebuje málo jedni nohy s tým nadýpekom, takže určite budú počasne unavení. A podľa očakávania je to opäť predávka na košického running backa s číslom 40. Opäť je to posun zhruba o nejakých 6-7 yardov. Košice tak získavajú prvý down na 51 yardov, čiže pomaly, ale isto sa presunuli na našu pozíciu ihriska. Prvý down na 10, poďte defense. Dávame si na to nejaký pozor. Môžete hádať, čo príde po tejto hre. Ja citujem bránu. Vrátime sa s číslom 40. Myslím si, že môžeme skúdne robiť veštičku do televízie, pretože áno, je to tak. Opäť to je run, running backa s číslom 17, opäť nejakých 5 yardov, 6 yardov posun dopredu. Takže táto hra zatiaľ Košiciam vychádza, sú to tie outside runy, alebo behy z pohľadšej strany. Poďme defense. Toto musíme zastaviť, kamani. Druhý down a 4 yardy. Košického running backa, ale tentokrát beh nebol vôbec úspešný. Podarilo sa nám ho zastaviť ešte jeden yard za line of scrimmage, takže skvelá práca našej obrany. Výborný tackling. Máme tu tak tretí down a 5 yardov a sme veľmi blízko, aby sme zastavili progres košického útoku, takže veľký potles, veľkú podporu pre našu obranu. Teraz to budeme potrebovať. Prekvapivo videli prihrávku od košických Steelers, ale na prvý down to v žiadnom prípade nebude. Vyzerá to na nejaké 3 yardy, ktoré ešte Košice musia získať, ale s najväčšou pravdepodobnosťou Košice budú tento štvrtý down hrať. Takže teraz prichádza čas na to, aby sme podporili veľkým potleskom našu obranu. Teraz to potrebujeme zastaviť. Tento štvrtý down bude veľmi dôležitý pre našu obranu. Páni, poďme, držte sa.
prihrávku košického quarterbacka na hráča s číslom 21, takže tento štvrtý down sa Košiciam podaril. Posúvajú sa tak na 26-27 yardov na našu polovicu. Nevadí, chalani, aj to sa stáva. Takéto situácie naša obrana vyrieši naozaj perfektne. Čím bližšie sme v pásnej jednzone, tým to nebezpečnejší, takže poďme defense. Tam bol skvelý tekník od Stena Marcina s číslom 15, ktorý zastavil running backa Košíc, ale bohužiaľ už v prvom downe, takže Košice sa posúvajú opäť dopredu o nejakých 11-12 yardov. Poďte díme, spomechávaní, toto musíme zastaviť. Potom sme videli úspešnú prihrávku od quarterbacka Košíc na hráča s číslom 12, takže Košice sa opäť posúvajú do prvého downu. Tak napokon nie, je to veľmi tesné, je to druhý down a možno yard, pol yard do prvého downu. Videli veľmi dobrý tackle od Sama Jureka s číslom 16, ale vyzerá to tak, že košickému running backovi sa napokon podarilo dostať do prvého downu, takže tu máme prvý down na go. Košice sú zhruba nejakých 5-6 yardov od našej endzóny, takže je to veľmi blízko, veľmi tesné, ale naša obrana je na tejto situácie zvyknutá z minulých zápasov, takže poďme rýchle, spomenkali, to musíme zastaviť. Bol face mask od Sama Jureka. Personal foul, face mask, defense, číslo 16, polovica vzdialenosti ku goal line, automaticky prvý dan Košice. Takže je to to presne, čoho sme sa obávali. Samo sa tam dopustil nedovoleného zákroku, stiahol košického running backa za masku. Samo sa hneď po tomto zákroku aj ospravedlnil, zrejme to bolo len veľmi náhodné. Samo to určite neurobil úmyselne, ale je to polovica vzdialenosti a prvý down, takže naša obrana bude mať čo robiť. Poďme defense, zastavíme to. Yeah.
A teraz sa tam košický running back ako taký úhor pretláčal stredom našej obrany, bol naozaj slizký, tým, že je malý a rýchly, tak sa to veľmi ťažko bráni. Ale naša obrana zapracovala veľmi dobre, takže máme tu druhý down a možno nejakých 6-7 yardov do našej endzóny. Verme, že tam tú loptu neuvidíme. Poďme defense, veľa robota. Vyzerá to, že to je touchdown, ale máme tam dva flagy, takže verme, že budú proti Košiciam a nepripíšu si Košice 6 bodov na svoje konto. Vyzerá to zatiaľ tak, že máme pravdu. Čopok, offense, číslo 40, 15 yardov penalty. Takže mali sme tu čopok, takže blokovanie do kolien. Košice sa tak posúvajú o 15 jardov späť. Toto našej obrane veľmi výrazne pomôže v bránení. Nie sme už tak nalepení na vlastnú endzónu. Máme tak druhý down a gól. Naša obrana zatiaľ pracuje veľmi dobre. Darí sa im úspešne zastavovať behové akcie Košic. Verme, že to budú chalani držať aj naďalej, takže poďme defense! A opäť to je výborná práca od Tomáša Matošica zo 69, ktorý tam zbúral košického ranebeka, hodil ho o zem ako taký wrestler. Myslím, že aj John Cena by mu určite závidel. Tretí down na gól, takže teraz naša obrana bude potrebovať čo najväčšiu podporu. Toto musíme zastaviť. Pomaly, ale istou stranou opäť začína zvrákať a máme tu dáž. Vystihol tú prihrávku od quarterbacka Košic a tento relatívne úspešný drive Košica tak končí a na ihrisko nastupuje náš útok. Jodo, Jodo. Jodo, čo to na chvíľu? Na ihrisku máme opäť náš útok. Trošku nám ten dáž ťažuje situáciu, ale verme, že Peťo Baník si preniesol tú formu z prvého polčasu. A máme tu prvý beh od Maroša Kočvaru, keď som tam teraz chytal, ale 3 údery, ale vyzerá to na bonusové jardy pre nás. Je to tak, zhruba nejaké 3-4 yardy sme sa posunuli dopredu. Máme tak druhý down a 7. Kexo z 55-kou teraz predviedol veľmi dobrý run. Toto je to, čo chceme vidieť v podaní nášho útoku. Potrebujeme ešte skorovať nejaké ďalšie body, aby sme to semifinále mohli hrať doma. Náš útok to má určite v hlave a bude sa snažiť druhý polčas skorovať čo najviac bodov. Zatiaľ to, tento run bol pred zvesťou veľmi dobrého útočného snaženia, takže poďme, poďme ofens. A toto bola skvelá prihrávka Peťa Maníka, ale bohužiaľ Jakub Valko nedočiahol.
Veľká škoda, že tá prihrávka od Peťa bola trošku dlhšia, smerovala až za čiaru ihriska, takže Kubo Valko aj napriek tomu, že je veľmi vysoký, nedokázal túto loptu zachytiť, ale očividne tieto prihrávky sú veľmi nebezpečné v podaní Žiliny, ale máme tu tretí down a 7 yardov, takže trošku komplikácie pre náš útok, ale verme, že Peťo Baník spolu s Keksom a s ďalšími receiverami z nášho útoku to zvládnu. Máme tu opäť zmenu skóre, je to 17-12, ale stále v náš prospekt. Stále máme dostatok času na to, aby sme niečo s tým výsledkom ešte urobili. Navyše stále vyhrávame. Tak napokon Košice budú zahrávať pokus za dva body. Vyberali si svoj prvý timeout v druhom polčase. Tedy môže ešte na konci zápasu veľmi chýbať. Takže verme, že naša obrana zvládne tento pokus za dva body. Máme šancu ich teraz podporiť. To podvrnenie za dva body bolo úspešné. Aspoň tak ukazujú rozhodcovia, keď naši hráči tam signalizovali, že running back Košica dotkol kolenom zeme, ale napokon tieto dva body platia, takže skóre sa mení a je to 17-14 náš prospekt, takže vedenie máme už len o 3 body, takže potrebujeme ešte ďalších 13 bodov. Uvidíme teraz odkop Košic. Verme, že sa našim returnerom podarí vrátiť loptu čo najviac ideálne do touchdownu, aby sme tento rozdiel nezmazali. Matthew Firmen na to určite rýchlosť má. Zase nám to trošku nefunguje, ale vyzerá to tak, že sa nám končí tretia štvrtina, takže ostáva nám už len štvrtá štvrtina pred koncom druhého polčasu a koncom zápasu. Máme teda čo robiť. Dúfajme, že úspešný return našeho return tímu. A vyzerá to tak, že Matthew bude vracať. Ale bol zastavený niekde na 30 yardoch. Na ihrisku tak opäť vidíme náš útok pod vedením Peťa Vaníka. Skore je 17-14, ale náš útok vie skorovať dôležité body v dôležitých chvíľach. Teraz potrebujeme od Peťa a jeho zverencov, aby zabrali a čo najrýchlejšie skorovali potrebné body. I keď stále vyhrávame, takže brzdiť nás to až tak nemusí, ale radi by sme chalbo videli ešte raz v domácom prostredí.
potom Hexas 55, ten získala zhruba nejaké 4, možno 5 jardov. Máme tu teda druhý down, tak napokon to boli 3 jardy, takže druhý down a 7. Pomaly sa náš útok začína zahrievať v druhom polčase. Zatiaľ útočné snaženie Patriho, hlavne hráčom Košic, ktorý takmer celú tretiu štvrtinu strávili v útoku. Verujem, že náš útoku sa bude dariť rovnako tak, ako to bude vysielu. A opäť je to predávka na Maruša Kočvaru, ktorý sa vyvoľať stane vlastne dohodrancov. Perfektná práca od nášho nadrieka posúva nás na polovicu výsla. Toto je presne to, čo chceme vidieť od našeho útoku. Výborná práca našeho running backa. Potrebujeme teraz výraznejšie posúviť smerom dopredu. Predávka na Maroša Kočvaru, ten tam teraz skákal ako prerastená antilopa cez jedného z košických obrancov a získala opäť nejakých 5 jardov, výborná práca. I keď to vyzerá tak, že Gekso by nevyskočil ani 30 cm. Poprosíme zdravotníkov, aby prišli na ihrisko, máme tu zraneného košického hráča. Keby na mňa spadol Gekso, asi by som tam ostal ležať aj ja. Tak napokon to bol Tomáš Maco, si sme ešte horšie. Ale napokon vyzerá, že to nebude nič vážne. A tak bude môcť pokračovať bez výraznejšieho zastavenia. Máme tam nejaké legy, buď to bude postať alebo offside, ťažko teraz povedať. Start, offense, číslo 64, 5 jardov penalty, to je druhý down. Tak napokon tu máme full start play nášho útoku, ideme tak naspäť. Bohužiaľ, čoraz viac nám začína pršať, to vôbec nie je dobré pre našu pasovú hru, ale Kekso nám jednoznačne ukazuje, že dá sa to aj behom. Nezaostávame tak za košickým behovým útokom. Máme tu druhý down na 12. A máme tu beho Peťa Vajníka, ktorý sme stíhali. Peťo sa to hodne nezlakol, ale máme tam flag. Takže opäť je to faul na našej strane, máme tu holding v podaní nášho útoku, ideme takou 10 jardov späť. Táto pozícia sa nám teda prestáva celkom isto páčiť. Máme tu druhý down na 20 jardov. Ale stačí jedna úspešná prihrávka, Peťo Baníkov v ruke má a dostaneme sa do prvého downu. Musíme veriť, že to náš útok vyjde. Je to vynikajúci beh od Keksa, ten získava 10 jardov. Po zemi výborná práca. Kekso tak vylepšuje tú našu pozíciu na 3. down a 11. Musíme ale však dávať pozor aj na čas, pretože pomaly ale isto sa ten čas kráti. Potrebujeme čo najviac zdvihnúť to naše skore dopredu.
teraz necháva loptu a dostáva tam tvrdý hit pred line of scrimmage, takže táto akcia nášmu útoku nevychádza a máme tu štvrtý down. Dáš nám pomaly, ale isto silne. Toto nie je dobrá správa pre Peťa a jeho pasový útok. Vyzerá to tak, že budeme pantovať, Kubo Valko sa tam už chystá na odkop, takže ešte nie je ten čas, kedy náš tým bude hrať aj štvrté downy. Veríme našej obrane, tá podáva veľmi dobré výkony, i keď je tam trošku problém s košickým behovým útokom. A toto bol veľmi dobrý pant, ktorý adresoval Jakub Valko. Škoda, že nevyletel z ihriska o niečo skôr. Je to tým pádom touchback a Košice budú rozohrávať z 20 jardov na vlastnej polovici ihriska. Podarilo sa našej obrane zastaviť tento útok zhruba 2-3 yardy za line of scrimmage, takže výborná práca od našich obrancov, skvelý tackle. Prečítali tam teraz ten outside run od košického útoku, je to druhý down na 13. Poďme defense, výborná práca. Výborná práca našich tekujúcich hráčov, zastavili na line of scrimmage, ale máme tam flag. Verme, že to nebude proti nám. Takže je to offside na našej strane, posúvame sa tak o 5 yardov späť, Košice o 5 yardov dopredu. Takže druhý down a 8 yardov, vylepšenie pozície pre Košice, ale teraz môžeme podporiť našu obranu pri druhom downe. Poďme defense! Opäť veľmi dobrá práca, Tomáš Matošinec tam zastavil košického running backa, ktorý získal nejaké 4 yardy pre svoj útok. Je to tak tretí down a nejaké 3-4 yardy pre Košice. Tento tretí down potrebujeme zastaviť, takže poďme defense. Ale nikde vám to, veríme vám, výborná práca, výborná robota. Ale tak toto vyzeralo na full start od niekoho z Košíc. Krátka porada rozhodcov. Vyzerá to tak, ako keby sa radili, kam pôjdu na pivo večer sadnúť, ale... Offside!
Takže zase je to offside proti našej obrane. Posúvame sa tak opäť jadlo späť a Košice tak získavajú prvý down. Naša obrana tak dostane na ihrisku ešte o niečo dlhšie. Posun späť pre útok Košic. Tentokrát sa podarilo naše obrane vynikajúco prečítať túto košickú akciu. Takže máme tu druhý down na nejakých 17 yardov. Poďme defense, poďme chalani, chceme vidieť nejaký ten touchdown. Ideálne, keď by Stano ešte chytil jedno interception. Kačica. Letelo to veľmi zle, táto prihrávka nebola vôbec dobrá, takže je to tretí down a 17 jardov, veľmi zlá pozícia pre košický útok. Je vidno, že sa opierajú počas sezóny hlavne o svojho rady, nechá tá pasová hra, ešte keď sa k tomu pridáš, tak to nie je nič moc, ale poďme defense, tretí down, musíme to zastaviť, výborná práca chalani. Toto nepôjde, stred je prehustený. Toto má naša obrana výborne pokryté, máme tu tak čtvrtý down a s najväčšou pravdepodobnosťou uvidíme košický punt. Verme, že bude taký ako ten posledný, čiže taký 10 yardový. To by nášmu útoku výrazne pomohlo. Za obetavosť, potrebujeme teraz každý jeden yard, výborná práca našej obrany, zaslúžia slučne chalani potlesk. Podávajú skvelý výkon, teraz sme potrebovali zastaviť ten košický vlak. Zastavila sa hra na line of scrimmage, takže nezískávame žiadne plusové jardy. Snáď to Keksom v ďalšej hre napraví, uvidíme ako sa náš útok udariť. To tam teraz rozrazil ako bulldozer stredom, získavame tak 6-7 yardov dopredu, sme na polovici Košíc.
podarilo dostať do prvého downu, je to štvrtý down a jeden. Ale toto si myslím, že chalani budú hrať, potrebujeme skórovať ďalšie body. Takže vidieť, že aj košická obrana sa výborne pripravila na dnešný zápas. 2 minúty do konca zápasu. Máme tu 2 minute warning, takže toho času nám už veľa neostáva na získanie 16-bodového náskoku. Ale stále vyhrávame, čo je pozitívne. Chalani budú, aj keby náhodou hrali vonku, určite dobre namotivovaní v prípade víťazstva. Ktorý preskočil. Ale vyzerá to tak, že sa nám nepodarilo získať prvý down, takže košická obrana zastavila náš útočný drive a na ihrisku tak opäť vidíme košický útok, ktorý s najväčšou pravdepodobnosťou bude už. Máme tak čas ešte podporiť našu obranu. Vyzerá to tak, že naozaj skvelé výkony, takže poďme na tento postupný hry popriať určite veľký potlesk. Košický running back teraz získal 5 yardov pre svoj útok. Ostal v ihrisku, takže čas beží. Možno opäť Piteska našu obranu počas celej sezóny podáva veľmi dobré výkony. Aj v dnešnom zápase je to vidieť. Zaslúžia si chalani potlesk. Výborný teko teraz od Tomáša Macošinca zo 69-kou nedovolil running backovi Košic prejsť ďalej ako za line of scrimmage, takže tretí down a 6 yardov. Timeout Košice, do konca zápasu majú ešte jeden timeout. Tak Košice si berú svoj timeout ešte teda. Tento zápas, ale myslím si, že naša obrana bude určite proti. A opäť je to incomplete. Takže máme tu štvrtý down a 6 yardov. Náš útok.
42 sekúnd do konca zápasu. Takže máme tu ešte 42 sekúnd, na ihrisku máme opäť Peťa Baníka so svojím útokom. Uvidíme, či sa chalani pokúsia ešte o nejaký dlhší pás, aby získali potrebné body. A po prípade ešte kopali onside kick. Šanca tam je 40 sekúnd, plus naše timeouty vo futbale ešte stále veľa času. Takže chalani, určite to nevzdávajte. Tak napokon Peťo iba zaklakáva loptu a nechá uplynúť čas do konca tohto zápasu. Takže Žilina si zo svojho posledného domáceho zápasu s určitosťou odniesie výhru 17-14. Takže chlapci počas celej sezóny podávali skvelé výkony, dokázali to aj v dnešnom zápase. A porážajú Košice 17-14. V semifinále sa tak nebude hrať na domácom štadióne tu v Pisuckom Lieskovci. Žilina sa bude presúvať do Košíc, takže tí, ktorí máte chuť prísť podporiť na semifinále našich chalanov, určite môžete ísť do Košíc na Košický štadión. Košice tak budú mať výhodu domáceho prostredia, ale myslím si, že aj keď sa nám nepodarilo tento zápas vyhrať o 16 bodov, chalani si zaslúžia veľký potlesk, pretože opäť dokázali vyhrať, dokázali Košice poraziť. Vyhrať v domácom zápase a dostať sa tak do finále.